Excel, vzorce. Čo to je, ako sa to píše? Vzorce. V skutočnosti je to textový zápis. Píše sa to do buniek. Do ktorých buniek? No do ktorej kliknete, alebo kurzorovou šipkou tam nastavíte tento zelený kurzor, to je bunkový kurzor v hárku, ktorý označuje, Američania povedia, že select, výber bunky, selectuje bunku. Dobre. Vzorec sa dá písať do riadku vzorcov, kliknete sem hore, do bunky, sem a píšem vzorec. Escape-om, keď nechcem nič robiť, písať SC, escape. Do jednej bunky sa dá napísať iba jeden vzorec. Začína znakom rovná sa, je to nad klávesom P, jemne vpravo, slovenské rovná sa. Ukončuje sa Enter a Tab. Ešte som mohol sem napísať, že keď ho nechcete nejako ukončiť, tak Escape, prerušiť. Čiže ešte napíšem, že SC, prerušiť, písanie vzorca, Escape. Dobre, takže rovná sa, no a čo má byť za tým znakom rovná sa? Ja som napísal tak veľmi múdro, že operandy a operátory podľa zápis, podľa základov matematiky pre písanie matematických výrazov. Výraz, čo to je výraz? Chcete niečo výraz? Aký výraz? Zápisov. Pri písaní matematických zápisov. Postupnosti, ktorá má niečo vypočítať. Postupnosti, dajme tomu, čísiel a rôznych príkazov alebo operátorov. Dobre? Tak to je vzorec. Ale musí to byť všetko za znakom rovná sa. Keď nechcete, aby sa ten vzorec prepočítal, dajte tam medzeru, rozprával som. Dá sa to aj nejako inak, uvidíme za chvíľku. Dobre, takže najjednoduchší vzorec, že operandy a operátory, bude asi tu. Rovná sa 1, aj to je vzorec, že? Aj rovná sa 1 plus 1. Dobre. A dokonca aj rovná sa, pozrite sa, čo robím teraz, že táto bunka plus som ťukol táto bunka. Čiže do vzorcov sa dajú písať aj adresy buniek a toto je to fantastické, kto toto doteraz nevedel, toto je Excel. Že tam viete písať aj adresy buniek. Enter. Tak je to 3, samozrejme. Keď tie vzorce veľmi chcete vidieť, ja som to sem nenapísal. Prečo som to sem nenapísal? Tak to napíšem sem. Zobrazenie všetkých vzorcov v zošite, v hárku. Predstavte si, CTRL plus čiarka, to je bomba. Máte to inak tu. Vzorce. Zobraziť vzorce. Vidíte tam, že CTRL plus čiarka, vidíme. Tak teraz tie vzorce sú také, pozrite sa tu všade. Nepáči sa mi, že sa to veľmi rozšírilo. Toto, čo začína rovná sa, tu mám samé vzorce. A trošku sa to veľmi, veľmi, až príliš veľmi takto to potiahne trošku doprava. Tu sú tie moje vzorce. Príliš sa rozšírili stĺpce, ale keď dám, že vzorce, zobraziť vzorce vypnem, tak sa to dá do poriadku. Čiže CTRL čiarka sa naučte. Ctrl čiarka, vidíte všetky vzorce a môžete ich hneď skontrolovať. Ctrl a koliesko myši, zmenším si to. A teraz vidím všetky vzorce, kde sú a aké sú. Je to všade tam, kde začínate rovná sa. Dobre, Ctrl čiarka. To je zobrazenie všetkých vzorcov hárku. Takže dvojklik, otvorím, označiť, červenú farbu, pravé tlačidlo myši a červená farba. Ctrl čiarka, Enter. Dobre, zobrazenie všetkých vzorcov. A ešte by som mohol... Chcem tu dať ešte jeden prázdny riadok, lebo ešte niečo tu chcem napísať. Pravé tlačidlo myši vložiť. Na tieto 12-ke pravé tlačidlo myši vložiť. Na pozíciu 12-ky sa vloží nový riadok, lebo som chcel ešte, že... Dobre. Ak sa začne medzerou alebo apostrofom, nie je to vzorec, ale obyčajný text. Enter. No a apostrof vám prezradím,
na slovenskej klávesnici. Američania to majú. Je to, Američania to majú na klávese, ktorom... Američania, za chvíľku vám to zobrazím. Tam, kde máme paragraf. Áno, tam, kde máme paragraf asi, ale ja to viem takto. Pravé alt plus p. Tak to je apostrof, pozrite sa. Alt p, vidíte ho tam? Rovná sa 1 plus 1. Vidíte dvojku? Ja nie. Ja vidím rovná sa 1 plus 1. Apostrof zmizol v bunke, ale je v bunke, len ho nevidíte. Nezobrazil sa, ale tu hore ho vidíte. Čiže to je možno taká novinka. Keď začnete znakom apostrof, je úplne jedno, čo zapíšete za znakom apostrof. Vždy sa to zobrazí ako text. Či je tam číslo, či je tam vzorec, bude to vľavo. Vľavo to bude zarovnané a je to chápané ako text. Druhá možnosť, začnete rovná sa, teda medzerník som začal, ešte raz, medzerník, rovná sa 1 plus 1, enter, no, tak tá medzera je tam inak aj viditeľná. Tu tá medzera nie je viditeľná, tu je viditeľná. Dobre, takže toto sa niekedy využíva, keď chcete zapísať vzorec do bunky, aby bol viditeľný, môžete začať apostrofom alebo medzerníkom. Apostrof sa používa aj vtedy, keď idem napísať svoje telefónne číslo. Moje telefónne číslo pravé, alt a p, 0905-256-086, enter, vidíte, je to 0905. Keď na to dám kurzor a pozriem sa sem hore, je tam apostrof. Keď to F2 idem editovať, vtedy sa ten apostrof zobrazí. Dobre, takže takzvaný úvodný alebo prefixový znak, ktorý mení význam tej bunky, že čo to je za bunku. Je to bunka, ktorá je chápaná ako textová, keď tam dáte ten apostrof. No a apostrof na americkej klávesnici, zobrazím teraz aplikáciu klávesnica na obrazovke. Aha. Alt, vidíte, tu je P. P. Je tam apostrof? Práve Alt a P. A na americkej klávesnici, to by som sa musel tu na asi prepnúť na EN, je apostrof tu. To je tam, kde je náš paragraf. A so shiftom výkričník. Tu je na americkej. Dobre. Hotovo. Dobre. No, ideme ďalej. Tak, toto môžem aj vymazať. Čo sú to tie operandy a operátory? Že vraj je to, vzorce obsahujú operandy a operátory. Operátory sú plus, mínus, hviezdička, lomka. Hviezdička je násobenie, lomka je delenie. Žiadne také, že bodka alebo x-ko. Žiadne také, že dvojbodka. To sa učí iba na ZŠ. Počítače poznajú niečo iné. Ešte máte operátor takýto percento. Percento sa píše tak, že číslo a percento. Dosaďte si namiesto toho deleno 100. Význam lomítko 100. Toto je 1250 krát 3 deleno 100. To je percento. Dolomítko 100. A ešte takýto poznáme operátor aritmetický. Striežka je umocniť. Anglicky sa to nejako nazýva. Ako sa to nazýva anglicky? Už som zabudol. Caret. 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 Alebo ako by som to povedal. No a je to pravé alt plus trojka z horného riadku klávesnice, alebo ľavé alt plus 94, numerická klávesnica. Dobre. Inak dá sa umocňovať aj inak. Dá sa umocňovať aj takto. Rovná sa power napríklad 2 bodkočiarka 3. Toto dám preč, začne medzerníkom. Dobre, aj toto je umocniť. 2 na tretiu. Takže komu sa nechce písať ten znak caret, alebo ako sa to vyslovuje, tak striežka. Striežka je na americkej klávesnici na šestke. Takže pravé alt plus trojka. Vidíte? Niekedy sa hneď nenapíše striežka. Vy len pokračujte v písaní, aj keď striežku nevidíte. Po pravé alt a 3. A na americkej klávesnici by ste to našli na šestke so shiftom. Takže keď chcem tú striežku, tak skúsim, že dám najprv medzerník, že rovná sa 2, práve, nesmie mať caps lock asi. Práve alt a 3, ešte sa nič nezobrazilo, a teraz že na tretiu, a už je tam tá striežka.
Toto by bolo 8. Dobre? Tak. Dobre, matematické operátory. Operátory porovnávania môžete tiež písať, predstavte si. Rovná sa menšie, väčšie, väčšie alebo rovný, menšie alebo rovný, nerovný. Znak je menšie, pravé alt a čiarka a pravé alt a bodka. To je hneď tam pri pravom alte. Aj to máte na klávesnici nakreslené, takže takto môže vypadať tie vzorce. Výsledkom porovnávacieho vzorca je vždy true alebo false. Toto som sem nemusel písať dobre. No a existuje ešte textový operátor, to je AND. Pravé alt a c. Začína to byť nejako veľa, že? Pravé alt a c. No, no, lebo nemáme americkú klávesnicu. Lebo sme sa narodili trošku na východ. Viac. Spojiť dva texty do jedného. Rovná sa D29. No, už je tam 30. Toto je, že C a D. Aha. C a D, vidíte? Túto bunku spoj s medzerníkom a potom to s jednou medzerou a potom to spoj s bunkou C29. Dobre, čiže D29 a medzera, lebo medzi Roman a Malík, alebo Malík a Roman, aby bola jedna medzera a tak ďalej. To je vzorec, vidíte, takýto, rovná sa D30 a medzera, čiže modrý Malík, medzera Roman. Takto sa dajú spájať dva texty. Tomuto v tých úvodzovkách medzera tomu sa hovorí, že textová konštanta. Keď je to priamo v úvodzovci, že chcete zadať text do úvodzoviek. Textová konštanta. Dobre, to sú operátory, čiže aritmetické takéto porovnávania a textový. No a operandy sú samozrejme čísla, rovná sa 1 plus 1. Texty musia byť v úvodzovkách, ako tu. Adresa bunky, to sme mali, rovná sa D9, AND a tak ďalej. Funkcia, malý program, ktorý vracia hodnotu do vzorca, že rovná sa 2x pi. Ľavá zátvorka, pravá zátvorka za tým musí ísť. Funkcie, to je významná vec v Exceli. Kto nepozná funkcie, je iba tretinový excelista. Aspoň 10 funkcií, 5 musíte poznať. Jedna z tých základných je pi. Pi ani nie je veľmi funkcia pi. Funkcia je malý program, ktorý vracia hodnotu do vzorca. Čo to znamená, že vracia hodnotu? Tento vzorec sa vypočítava postupne zľava doprava, tak ako nás učili v škole. Zľava doprava, s tým ale, že musíš uvažovať aj prioritu operandov. Neviem, či som ja to napísal aj prioritu operandov, ale presne naopak, že toto sú najmenej prioritné operandy a tu sú najviac prioritné operandy. Dobre, čiže najprv násobenie a delenie sa vykonáva a potom až plus. Ak neurčia zátvorky inak. Zabudol som napísať, že aj zátvorky môžu byť vo vzorci. Dobre, takže toto. Zľava doprava sa vyhodnocuje vzorec. Narazí sa, že na číslo 2. Že dobre, tak 2. Potom, že krát. Krát čo? Interpretuje sa, ďalší operand sa prečíta, že pi. Táto funkcia, keď sa zistí, že toto je funkcia, že pi nie je adresa bunky, ani nejaký názov varku, ale že je to funkcia platná v Exceli, hľadá sa v zozname funkcií, či existuje pi, príde sa na túto ľavú zátvorku a potom sa pravá prečíta, dobre, tak zistí sa, že tento zápis, tieto 4 znaky v Exceli existujú, že je to funkcia a táto funkcia sa, akože spustí sa malý program s názvom pi, to je funkcia malý program, a ten malý program dá nejakú hodnotu, vypočíta a tú vypočítanú hodnotu dosadí Excel sem na miesto pi. Čiže sem sa dosadí 3,14159 a tak ďalej. Potom sa urobí, že tieto dve čísla sa vynásobia. Potom sa zistí ďalší operátor, postupuje sa ďalej doprava. Ďalšie číslo, tak sa vynásobia tieto dve čísla. Hotovo. Dobre? Tak. To znamená, že vracia hodnotu do vzorca. Každá funkcia malý program, ktorý sa prepočíta, keď sa toto interpretuje, prepočítava a dosadí sa to číslo na miesto názvu funkcie. Zoznam funkcie, menu vzorce, veľmi významné. Tu je, že taký pomocník, že vložiť funkciu, konečne vybrať funkciu, tu máte celý zoznam funkcií, tu sú, a máte ich aj rozdelené do kategórií. Napríklad dátumové a časové sú tieto. To je všetko. To je vložiť funkciu, menu vzorce, alebo máte aj, že dátumové a časové sú tu. Keď chodíte medzi nimi, tak vám to ukáže, čo to znamená. Napríklad today vráti aktuálny dátum. Vo formáte dátumu, predstavte si. Hej. Skúsme. Rovná sa to daj. Ľavá zátvorka, pravá zátvorka, enter. Aha, 5.3. predstavte si. A keby som tento zošit otvoril zajtra, čo tam bude zajtra?
6.3. správne. Lebo to je vzorec, ktorý sa prepočítava. Dobre, delete tomu dám preč. Tak, toto sú vzorce, také aspoň základy. Zabudol som sa napísať, samozrejme, že dajú sa tu združovať výpočty pomocou obyčajných okrúhlych zátvoriek, viete, zvyšovať prioritu nejakého toho výpočtu v celom dlhom vzorci. Tie vzorce môžu byť veľmi dlhé. Dobre? Tak, no a ešte som zabudol to, že výsledky tých vzorcov vy môžete potom formátovať, akože určiť im zlat, samozrejme pomocou týchto kariet písmo, zarovnanie, ale najmä pomocou karty číslo. Dobre, že tu, toto je akože vzorec, vedie to vzorec, 1,250×3%. Toto znamená, že aha, zarábam toľkoto eur. Áno, sú tam aj eurá. To patrí do formátu, to euro, to tam nie je napísané. Alebo to, že čo to je percentuálny formát? Aha, vynásobené s tomy. 3750% a toto je čo? 3750 a toto je... Aha, pridaj ďalšie miesta za 1000 čiarkou. Uber miesta. Výborne. A prípadne ešte tu na, v týchto rôznych formátoch to môžete tiež zobraziť, ktoré sú tu napísané. Tak, dobre, takže to sú vzorce, aspoň také začiatky vzorcov.